31. mája navštívili Hurbanovo 3 výborné herečky. Bibiana Ondrejková, Andrea Profantová a Andrea Karnasová. Neboli tu však náhodou. Kultúrne stredisko Mikloša Konkoliothege v Hurbanove prinieslo milovníkom divadla trpko-sladkú komédiu zo ženského sveta. Divadelné predstavenie v 5 obrazoch zachytáva situácie zo života žien v rôznych etapách ich života od detstva až po starobu. Pre divákov, ktorí predstavenie videli, a aj pre vás ostatných prinášame krátky rozhovor s hlavnými protagonistkami. Ako sa vám hrá predstavenie Všetko o ženách a ako dlho v ňom už účinkujete? Tak predstavenie Všetko o ženách hráme už 7 rok to je. Už je to 7 rok a veľmi rady ho, teda aspoň hovorím za seba, ale myslím si, že aj dievčatá so mnou budú súhlasiť, že to hráme veľmi rady, pretože sa máme rady. My sa poznáme už veľmi dlho ešte z konzervatória, kde sme študovali a je veľmi príjemné, keď spojíte prácu aj so súkromím, že si rozumiete. Keď si človek v práci s kolegami rozumie, tak je to úplne najlepšia kombinácia. A je výborné, že v podstate ženy nikdy nestarnú, takže je to predstavenie Všetko o ženách, ktoré nestarnú, takže my to môžeme hrať v každom veku. A dokonca to aj hráme v každom veku, pretože toto predstavenie je také skvelé, že si môžeme zahrať aj maličké dievčatka, ktoré sa hrajú s hračkami, zrelé ženy, ktoré sú veselé, ktoré sa smejú, ale aj ktoré plačú a prežívajú rôzne utrpenia života, až kým neskončíme ako také staré, ale jaré babky. Ktoré obdobie zobrazované v tomto predstavení je vám najbližšie? Moje asi to detstvo. Tie deti mám asi najradšej. Aj keď ťažko povedať, pretože každá tá časť toho života, toho veku má svoj čaro, ale asi to detstvo. Podľa mňa človek by nemal zabúdať byť dieťaťom aj v 80-ke. Ja veľmi rada hrám staré babky, ale teda všetko ostatné tiež, ale tie staré babky mám špeciálne rada preto, lebo ja som z tej svojej postavy urobila záhoračku a používam také slova, ktoré používala moja babka, ktorá teraz už dúfam, že nado mnou bdie hore z nejakého amatérskeho umeleckého neba. Takže takto sa zabávame, dokonca to hrám napríklad aj v jej ručníku alebo v jej okuliaroch, tak sa z toho teším a vždy si na ňu spomeniem. Je tam ešte taká postava, také som postaví 3 kamarátky, ktoré sú sekretárky, sú veľmi afektované a my keďže to hráme na domovskej scéne v Bratislave, hovoríme bratislavsky, takže proste je to úplne pre nás jednoduché takto rozprávať a je to ďalšia taká poloha žien, ktoré sú sekretárky veľmi chtivé, chcú postup a sú preafektované. Čomu sa v súčasnosti venujete a čo nové chystáte? My tu máme jednu veľmi šikovnú manažerku, ktorou je zároveň naša priateľka a kolegyňa Andrejka Zimaniová-Profantová. Tak my plánujeme do budúcnosti nejaké ďalšie predstavenie a nahovárame ju, aby si nás zobrala pod svoje veľmi spoľahlivé krídla. A okrem toho teda sme tiež rozlietané každé svojím smerom. Ja robím nejaké televízne relácie, dabingy, zaujíma ma sociálna oblasť, takže tomu sa venujem, vzťahy, deti, všetko možné okolo toho. Ja teda okrem starostlivosti o svoju dcéru tiež chodím často do dabingu a stále účinkujem v paneláku. Ja mám ešte aktivity v zahraničí, v Rakúsku, kde som študovala, mám tam teraz aj nejaké kontakty, mám tam takú kapelu, s ktorou účinkujem najmä teda v Rakúsku, takže keďže Bratislava je blízko Viedne, je tu náskok, tak využívam aj túto možnosť, aby som mohla byť medzinárodná umelkyňa. Ja len doplním, ona hovorí, mám tam takú kapelu, ale ja teda prezradím, že v tej takej kapele sú mená ako Juraj Bartoš, Juraj Griglak a podobne, takže taká tá slovenská špička. Slovenská špička, samozrejme aj rakúska jazzová špička. Ja som bola teda svedkom niekoľkých koncertov a naozaj musím povedať, že je to super. Takže vás pozývame na predstavenie Všetko o ženách, ktoré hráme s veľkým úspechom nielen v Bratislave, ale aj po celom Slovensku. A sme veľmi radi, že sme dostali pozvanie v Hurbanove. Hneď sme sa toho chopili a chceme potešiť a pobaviť aj divákov tuto u vás. Ďakujeme. Tešíme sa na vás aj na budúce. Kultúrne stredisko Mikloša Konkoliothege Hurbanovo verí, že mu zachováte priazeň a že sa v kultúrnom dome budete pri kvalitných programoch stretávať aj naďalej.